Bože, v najsvetejšej trojici jediný, túžim ťa tak milovať, ako ťa ešte žiadna ľudská duša nemilovala. Hoci som veľmi úbohá a maličká, svoju dôveru som zakotvila hlboko v priepasti tvojho milosrdenstva, môj Boh a Stvoriteľ. Napriek svojej veľkej úbohosti sa ničoho nebojím, ale mám nádej, že budem spievať pieseň chvály na veky. Nech žiadna duša nepochybuje hoci by bola najúbohejšia. Kým žije, každá môže dosiahnuť veľkú svetosť, lebo sila Božej milosti je veľká. Záleží len na nás, aby sme nekládli prekážky Božiemu pôsobeniu. Mária, ďakujeme Ti, že stojíš pri nás a otváraš naše srdcia pre lásku. Zahaľujeme sa do Tvojho nepoškvrneného srdca, a modlíme sa spolu s Tebou, aby všetky národy sveta vystúpili z otroctva a temnôt a vyšli v ústrety Kristovi, ktorý prichádza, aby zriadil medzi nami svoje slávne kráľovstvo lásky. Uctievame, oslavujeme a zahraňame láskou Tvoje nepoškvrnené srdce. Žena odetá slnkom, zostup k nám a otvor prosím novú éru nášho oslobodenia. Ježišu, otvárame Ti svoje duše, aby sme mohli prijať dar Tvojej milosti a lásky. Otvárame Ti brány našich srdc a ponúkame Ti teplý kúsok lásky. Boh lásky, spievame Ti pieseň chvály a modlíme sa, aby žiadna duša, hoci najúbohejšia, nepochybovala o Tvojej dobrote a nekladla prekážky Tvojmu božskému pôsobeniu. Sveta Faustína, oroduj za nás spolu s celým nebom a očistom, nech svoju dôveru zakotvíme hlboko v priepasti Božieho milosrdenstva.